volám Dana Strašivtáková, som tu zamestnaná ako kurátor pre molekulárno-genetické zbierky a vlastne robím iba v tomto laboratóriu. Moja hlavná náplň práce je sekvenovať vzorky živočíchov, rastlín, aj húb a všetko vlastne prebieha v tomto laboratóriu. Práve sa nachádzame v molekulárno-genetickom laboratóriu Prírodovedného múzea Slovenského národného múzea. Toto laboratórium bolo zriadené v rámci projektu medzinárodného, ktorý sa začal v Kanade. Je to projekt International Barcoding of Life, ktorý sa zaviazal teda osekvenovať všetky organizmy na svete. A my teda sa snažíme zapojiť tú slovenskú časť a pridávame teda sekvencie všetkých húb, rastlín a živočíchov, ktoré sa na Slovensku nachádzajú. Aj z našich zbierok muzejných, aj ktoré sa nájdú práve v prírode aktuálne. Tieto sekvencie získavame vlastne pomocou externej firmy, lebo sekvenačné prístroje sú už trošku drahšie. Takže my tu vlastne iba vytvoríme PCR produkty, ktoré potom posielame na sekvenovanie a zase sa nám vrátia dáta, ktoré potom my analyzujeme, zistíme, že či sú v poriadku, či sú čisté, či tam netreba nejaké manuálne opravy, lebo niekedy sa tam nachádzajú nejaké chyby a podobne. A tieto sa vlastne nahrávajú do tej databázy. Okrem tohto projektu, teda toho základného barcodingového projektu, sa tu venujeme aj analýze nejakých historických vzácnych predmetov. Mali sme tu napríklad vzorku kože z konskej úzdy už z rímskej doby, že veľmi starú a bolo veľmi zaujímavé na tom pracovať a veľmi ťažké z toho získať DNA, nakoľko bola veľmi degradovaná. Ale zistili sme teda, že sa pôvodne vyrobila táto úzda z hovedzej kože. Že, bohužiaľ sme nepotvrdili tú domnienku, že bola z nejakého severského zvieraťa, ako očakávali, ale tak aj toto samotné zistenie bolo teda veľmi zaujímavé. Takisto sme tu mali z pozostalostí Milana Rastislava Štefánika jeden papier, na ktoré teda písal zrejme a zistili sme na základe DNA analýzy, že sa jedná o banánovník. Čiže banánovníkové listy, ktoré zrejme niekde našiel po svojich cestách, využíval aj na písanie. Moje meno je Bronislava Voleková a v múzeu pracujem ako kurátor mineralogických zbierok. Čo veľa ľudí zvonku nevie, my tu v múzeu okrem našej kurátorskej práce a práce so zbierkami pracujeme aj na rôznych vedeckých projektoch a teda pracujeme aj s rôznymi analytickými prístrojmi. Momentálne sa nachádzame v laboratóriu Ramanovej mikrospektroskopie, to je tento prístroj, a rentgenfluorescenčnej spektrometrie, to je prístroj tu za vami. Aby ste si to vedeli predstaviť, v tom muzeálnom prostredí moje zbierkové predmety môžu vyzerať napríklad takto, alebo rôzny iný minerál, rôzne veľkosti. Je veľmi veľa minerálov, ktoré my mineralógovia vieme identifikovať makroskopicky, ale sú mnohé minerály, povedzme, menších rozmerov, alebo sú veľmi diskutabilné pri takomto makroskopickom určovaní. A vtedy nám výborne pomáha tento Ramanov spektroskop. Okrem teda takýchto zbierkových predmetov, my pracujeme na rôznych vedeckých. Tým, že sme prírodovedné múzeum a máme tu ako keby z každého odborníka aspoň jedného, takže vieme vytvoriť veľmi dobrý interdisciplinárny tím. Tým, že sú tu mineralógovia, mykológovia, botanici, zoológovia, tak vieme ísť do terénu a my teda dosť zvykneme mať projekty na také kontaminované oblasti po ťažbe, po banskej činnosti a tým, že sme takýto kolektív, ešte plus máme molekulárne laboratórium, kde vám to dievčatá vysvetľovali, čo všetko tam vieme urobiť, tak my ideme takto do terénu a vieme určiť potom pekne ten dopad tej banskej činnosti, jak na rastliny, mykológiu, aká je kontaminácia v jednotlivých hubách, či je to vhodné pre ľudí, aby tam tie huby zbierali. Vieme určiť v záhradách alebo na miestach, kde ľudia žijú v tých banských oblastiach, či aké je tam koncentrácia prvkov. No a iba aby sme si to vedeli predstaviť, čiže ja viem merať rôzne vzorky aj na tomto Ramanovom spektroskope. Toto je napríklad mineralogická vzorka, kde kedysi bol určený minerál, ale momentálne už tá nomenklatúra je nová a aj teda tie poznatky sú novšie a mne sa zdá, že ten minerál nebol dobre určený, čo viem, pred tými 50 rokmi, čiže si ho sem prinesiem a premeriam.
Teraz momentálne tam mám napríklad prsteň v stroji, kde je použitý prírodný diamant, tak to vyzerá potom spektrum prírodného diamantu. Čiže tie vzorky samotné, ktoré meriam, sú veľmi rôzne. Od takýchto tabliet, kde je vlastne pomletý sediment, ktoré meriam na tom druhom prístroji, až po krásne, brúsené diamanty, brilianty, rubíny.